Šanty! Šanty! Kde si? Kde ste? Á, tu ste. Veľmi ma to mrzí. Môžem ti to vysvetliť? No tak, aspoň so mnou hovor. Prekvapilo ťa ľudské mláďa, že ma vidíš? Aj keď neviem prečo. Myslel si, že sa ti prepečie to, čo si mi urobil? Vieš, ponížil si ma, Mowgli. Iste si uvedomuješ, že ťa nemôžem nechať žiť. Bežte. Pokúšaš sa predo mnou utiecť. Aké smiešne. Poďte, tadiaľ to! Dobre, ostaňte tu. Mowgli, nie! Ranchan, počkaj tu, pomôže Mowglimu. A ja chcem pomôcť Mowglimu. Nie, nie. Ja sa hneď vrátim, sľubujem. Ostaň tu. Nemykaj sa, upokoj sa, chlapče. Kde je Mowgli? Šerchán! Šerchán? Drž sa! Môžeš bežať tak rýchlo, ako vieš, a ukryť sa kam len chceš. Aj tak ťa chytím. Schovaný, neschovaný, idem.